Во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Возлюблені во Христі, bratia i sestre, už dlhšie chcel poviesť paru slov k jednej témy, ktorá síce môže nemať až tak veľkú súvislosť so tým našim osadenstvom, ktoré teper máme tu v cerkvi. Môže veci starší ľudia, ale môže aj pre starších to môže byť zaujímavé, že by nabadali svoje deti, vnúčata a tak ďalej. Ale chcel by im poviesť paru slov o takom fenoméne, ktorý dneska vzniká v taký moderní doby, že ten, kto je mladý, moderný človek, tak ten zákonite musí byť potetovaný. No a teper sme prišli po dovolenkách, my sme pochodili proste po všelijakých krajinách, aj toho roku, aj po minulý rok. A sme boli v Amerike, i v Rusku, i proste po ďalších krajinách. No a všade vidím jednaký trend, že skutočne proste dneska je bardzo moderné mať nejaké tetovania. A što je také smutné, práve my, christiane, sme k tomu najviacej nachylné. Teper vám poviem, pozeral nejaké také video, kde nejaká letuška hovoriť o tom, že jaké majú byť nároky na to, že by sa takto stal tým stevardom alebo letuškou vo toti arabský Emirates, v toti leteckej spoločnosti. To sú samozrejme moslimové a ona tam vyšiduje o tom, že nemôže mať tetovania na viditeľnom mieste, to znamená proste či na rukách, hej, či na šeji, alebo nedaj Bože na tvári. Nemôže napríklad mať žiadne piercing, nič také. A čiže mať vyzerať jak normálny človek, jak Boh nás vlastne sotvoril. A my, christiane, sme proste, také čudné to je, že toto moslimové nám idú vlastne príkladom, že my sme christianská víra Christová, Isus Hristos prišiel, že by za nás umer na zemli, že by voskres a nám dal možnosť byť v Carství nebesnom a dajaké moslimové nás majú učiti, nás majú prebihnutí v tom, jak my máme vyzerať. Bo my práve toto, čo oni robia a oni hlasajú, tak toto v podstate čo týka aj nás. Tetovania, to je to najponižujúcejšie, čo v minulosti bolo. Tetovali sa buď dajaké piráti, proste dajaké vyvrheli, dajaké väzni a proste ľudia, ktorí boli spojené furt buď s takým zlým dačím, buď so hriechom, s diavolom, so dačím, čo je proste bars plané. A dneska z toho, čo bolo v minulosti bars plané, hriešné, tak, alebo také zosmišňujúce, tak my sme z toho zrobili módu a dneska proste prekvitajú toto rôzne tatu štúdia a človek ide po dovolenke, tak na každom kroku mať dajaké tam, že ho môžu potetovať a mladí ľudia, krásne ľudia na svoje nádherné tílo, či ženské, či mužské, si dávajú rôzne príšere, drákoch, proste ja keď vidím, dakoli toto tetovania, što majú, proste ja už sa toho bojal to popozerati na obrázku, a ne, že by toto nositi na svojim tíli. Žena si dá nejakého delfinika, si dúmať, že mladé divča si dá tetovati, a si neuvedomuje, že to je na celý život a že z toho delfinika krásnoho, keď pribere a bude mať deti, no tak potom môže z toho byť veľryba, alebo nejaký krokodil, alebo što, za to, že v podstate to je, hej, tilo sa aj koža sa naťahuje, čiže úplne nelogicky, bez dajakého rozsudku, hej, alebo úsudku, proste si kantríme svoje telo. Máme napríklad sviatých, ktoré boli takisto potetované, a to sú práve sviaté, ktorých potetovali nárokom, že by ich zosmišnili. Napríklad máme Teodor načrtaný, takzvaný, že він bojoval za víru Christovu, bojoval za pravoslávie, za čistotu víry, a oni ho zobrali, toto, čo boli proti ňomu, a ho chceli zosmišniť, chceli ho potupiť a ponižiť, no tak mu na čelo alebo na tvár mu vytetovali všelijaké hanlivé slova, alebo proste dašto plané. Čiže keď chcel dakoho v minulosti proste dajak uraziť, alebo dajak
proste ponižitý, tak ho potetoval, alebo nejakým spôsobom ho, ho označil, že mat dáš to. Čiže súd to máme takých vo v cerkvi, ale je to práve naopak, že keď dachto robo dáš to zle, no tak ho chceli tak zosmiešnitý, urazitý. My, otec nebyštých, takisto bol potetovaný, za to si dúfam, že znám celkom dobrý to tak aj posuditý, za to, že bol na vojni a tam takisto mladí chlopci chceli si zapamätať na celý život vojnu, no tak si potetovali ruky, tam meno si dal a tak ďalej. A znám vám povistý, jak sa celý život za to hanbil. Jak proste mal to na viditeľnom míste na ruky a furt sa proste bola to jednoducho pre ňoho. Potom si uvedomil, keď už bol starší, jaká to bola chyba a že to si človek neuvedomí, že to je na celý život. Sú samozrejme všelijaké, aj tak môže, keď nie je to so ihlou, že to je krátkodobé, no tak to je tiež, ale takisto, jednoducho je to zošklivenia tela, je to, jakéby nás Boh stvoril a my, keď sa maľujeme, alebo keď si dávame tetováty na svoje telo, jakéby sme neboli spokojní s tým, jak nás Boh sotvoril, ale chceme dať to vylepšiť. Žene, keď sa maľujú, tak si povedať, Bože, pozerať do toho zrkadla, Bože, také mi dal malé myhalnici, tak jak si ich kušičko zvekšu, ja si to lepšie zroblю, jak ty z ňa dal, také mi dal slabo červené ústa, pery, no tak ja si lepšie zroblю, krajšiu červenú si dám na to a tam si rôzne, jaké by sme Boha ponižovali a uražali, že nie sme spokojní s tým, jak nás Boh sotvoril, tak sa chceme vylepšiť. Tak si dáme make-up, že by sme nemali, ja neznám, vyrážky alebo vrázka, že by nám nebolo vidno. Všetko robíme tú masku, pretvárku, také, jak nie sme, a ne také, jak nás Boh sotvoril, ale proste dáš to chceme na sobe vylepšiť. A to je aj s tým tetovaním. Teraz sme byli aj proste varu potom v zahraničiu i mnoho, chodíme. To je dašto strašné, što im videl, napríklad sme boli teraz v Moskvi, v metri, proste teper je také moderné, to také jak naušničky, alebo što to je čorné a okolo, toto je ucho naťahnuté, obťahnuté kolo toj naušničky, to je dašto otrasné. A teraz toto piercing vo v nosi, vo v obočí, proste vo v gambi, tu videl jedno také divčatisko tam, že toto v živote im dašto také otrasné nevidel. Tu želíza, tu také proste ostré, tu teraz vo v tým, no jak toto môže ísť na jazyku, to má no všade, na uchoch, no jedna katastrofa, to normálny človek popozerať, bolo by to šumné divča, krásny a jednoducho takto. A teraz prídete či do obchodu, či čašníci, ja si neznám predstaviť, že a bože, čom to čašníci vo reštaurácii, však to chodia s ľuďmi, tam obsluhujú, no vyzerajú jak nejaké piráti, krásne ženy, chlopy a ruky potetované, proste, to je dašto, to takých ľudí by ani nemali do toho brátiť, čiže to je absolútne, čiže tak, jak toto Arábi, oni majú proste etiketu svoju, jak to má byť, a my, christiane, praví presne naopak proti tomu. Čiže len toto im chcel povistiť, že by sme si fakt na toto dávali pozor, keď máte deti, vnúčata alebo mladých ľudí, že by si fakt vážili svoje telo, že by mali k ňomu úctu za to, že Boh nám dal toto telo a nám ho dal také, aké je, a si ho máme zveľaďovať, ale ne tým, že ho budeme ešte nejakým spôsobom maľovať alebo zošklivovať. Takže naj nám Boh pomôže, že by sme sa toho vyvarovali. A ďalšia vec, poznám veľa napríklad aj monáchoch, ktoré sú potetované. A takisto hanblia sa za to, že mali v mladosti nejaký burlivý život a teraz po nejakom čase sa rozhodli, že prídu do monastýra, že zocháblia ten svoj starý život a že zmíňať ho, že sa proste pokajú, že dajak inakšie Bohu zasiaťať ten život. A teraz prídete do monastýra a vidíte, že monach proste má na rukoch tetovania. A jak vím, pre ňoho to je také nepríjemné, i poznám takých osobných vecí. Hej, potom samozrejme dať sa to ostraniť, toto, ale to už je aj vidno, je to proste narušené, hej, keď to je s ostrým, tým farbu tam dávate, tak to už je to problém. No a ne každé tetovania sa dá odstraniť, takže skutočne je to bars
недобре, hlavne pre молодых, ktorí neznajú, čo budú v živote, neznajú, že jaký bude ten ich život, tak to je úplne najhoršie. No a potom varu, s dieťatkom ide nejaká mamička, príde potetovaná, no čo to dieťatko si doma, že mama bola hlúpa, keď bola molodá, hej, alebo teraz napríklad minulé sme mali jeleo pomazanie, kde ľudia prichodžajú, kde im pomazujeme so sviatým olejom na uzdravenia jak chvorých, no tak na tvár sa máže, na ruke, na nohe, hej, alebo kde treba proste, no a tiež ide nejaká tam pani, no pozerám potetovaná, hej, no tá mladosť, pochabosť, hej, no to už teraz si to uvedomuje, už teraz to nič nezrobiť. Čiže je to bars vec, ktorú bars treba zvažovať a hlavne sa jej treba vyvarovať, naj Boh nám v tom pomôže. Amen, sláva Isusu Christu.